To ide? No, trať bola veľmi pekná, išlo to super. Na začiatku sme robili ako nováčikovia chybu, chytili sme 5 minút penalizáciu, takže bolo to dosť ťažké. Rozhodli sme sa bojovať ďalej, uvidíme ako to bude. Ideme naplno, skúšame, testujeme hranice tohto auta, takže to asi takéto. Výborné, CEMIATA je úžasná, krásna, rýchlosná skúška, takže išiel som ju prvýkrát, niečo úžasné. Čím ďalej sme sa snažili zrýchliť, aj v tom rozpise sme sa snažili kvázi nejak zladiť, ako klobúk dole. Škoda tej ranej 5-minútovej penalizácie, to nás veľmi mrzí. Aké sú tvoje pocity, ty si išiel prvýkrát? V podstate áno, prvý debut mám za sebou v Egri, tam sme vyhrali celkovú trade UF, teraz ideme tento druhý pretek, je to prvý pretek na Slovensku, zase je to iný asfalt, iné trate, iná charakteristika, je to krásne, ako tento šport je super.